Už o niekoľko dní začnú stavať diaľnicu, na ktorú Kysuce čakajú 10 ročia. D3 má prepojiť Slovensko s Poľskom a Českom a patrí k najdôležitejším dopravným tepnám na severe krajiny. Kysučania musia počas výstavby rátať s obmedzeniami a so zmenami v doprave. Výstavba diaľnice D3 na Kysuciach je jedna z najpomalšie budovaných tepien na Slovensku. Stavia sa takmer 30 rokov a vodiči denne stoja v kolónach. Celé to územie Kysuckej doliny trpí kongestiami a dopravnými nehodami. Minister dopravy prišiel s dobrou správou. Dlho očakávaný úsek Kysucké Nové Mesto Oščadnica má zhotoviteľa. Môžeme sa už čoskoro tešiť na to, že sa na tomto úseku objavia bagre. Takmer 10-kilometrový úsek postaví spoločnosť Skanska. V rámci verejného obstarávania sa podarilo znížiť predpokladanú hodnotu zákazky, ktorá bola okolo 300 miliónov až niekde okolo 260 miliónov. Obce a mestá na Kysuciach čaká veľmi náročné obdobie. Najdôležitejšie to bude v Kysuckom Novom Meste, ale aj v Krásne nad Kysucou. Sa musí obchádzkové trasy urobiť cez mesto. Čaká sa na to 30 rokov a sme radi, že sa posunulo, ale môžem povedať za Kysucké Nové Mesto najdôležitejší úsek pre nás a pre celé Kysuce a v podstate celom tom koridore je najdôležitejšia križovatka v Kysucké Nové Mesto Radola. Dokonca sa uvažuje nad tým, že nákladnú dopravu z Kisúc úplne vylúčia. Už sa rokuje s Poľskom aj Českou republikou. Aby sme už dopravu odklonili na ich území, tak ako kedy bolo, keď strečno sme mali zablokovaný a tranzit. No sami nevieme, čo nás čaká, ale budeme sa to snažiť vydržať, budeme sa snažiť ukľudňovať situáciu, budeme sa snažiť dookola vysvetľovať ľuďom, prečo to je dôležité. Na tomto úseku diaľničiari vybudujú 22 nových mostov, križovatku, odpočívadlo aj migračný koridor pre zver. Celú diaľnicu D3 musia dokončiť do roku 2029. Dovtedy máme alokované financie z Európskej únie a snáď si ich už nenecháme prepadnúť. Zuzana Lechanová, Slovenská televízia.